Ahoj Veronika. Ahoj. Čo máš? No novinky z Oriflameu. Ale čo, aj ja tu nejaké mám. Ale koľko že ich je? Dosť je túto kampan teda. Wow. Tu sa poďme spolu na to pozrieť. Mi to tu aj padá. Máme úžasné velosofy. Wow, či to je Velosofy? Velosofy vlastne Wellness by Oriflame získal nový názov, novú filozofiu, krásne nové obaly Aha. a pribudla nová hubová polievka. Táto polievka je určená pre ľudí, ktorí chcú chudnúť, ktorí teda si chcú udržať svoju váhu, ale aj pre tých, ktorí nemajú kedy variť napríklad. Pretože je veľmi výživná, obsahuje veľmi veľa bielkovín, veľmi veľa vlákniny a všetky vitamíny potrebné a minerály. Jednoduchá je na prípravu a čo je super, dá sa dať do programu, kde si 3 zakúpiš a 4 dostaneš zadarmo. Tak to je skvelá ponuka to, aby si všetci objednávali takto. Super, a ešte vlastne sa dá prestriedať tento program so šejkami. Kto bol zvyknutý užívať šejky, tak si môže teraz prestriedať hubovou polievkou. To je úplne super. Čo je jediný rozdiel, že hubová polievka sa trošku inak zarába, ako sa zarábal šejk. Vlastne šejk sa zarábal do teplého mlieka, hubová polievka do studeného mlieka a potom sa to hreje. Aha. No, to je taký jediný. Ale ja pozerám, ty máš fľašu Velosofy. Áno, ja mám novú fľašu a ešte je to skvelé na cesty. Veľa ľudí si kupuje kupuje si vodu, zabudá na pitný režim a s touto fľašou nikto na ten pitný režim nezabudne. Vždy si doma naberie vodu, má to krásny uzáver, tak to vlastne zatvoríš, stlačíš si a piješ. Nemusíš sa obávať. A kadiaľ to naplníš? Vlastne tak si otvoríš. Aha, super, no výborné. A nemusíš sa obávať, že by sa ti voda vytiekla v taške, proste. A ako čo tu tam má nejakú gumičku? Áno. Aha, je tu gumička. Je tu gumička. No výborné. Výborné, Takže- Alicka, tak aj pre teba. Áno, skvelá fľaša na cesty a nezabudneš už na pitný režim. A ja tu mám, pozri, akú krásnu vôňu. No to je nádherné. Poláre má novú sestričku. Vyskúšaj si. Vlastne táto je z bielých šipových rúží a je tam No, aj nádherná. fialka obsiahnutá. No krásna, že? Úplne je. Krásna je. Krásna je taká, že vôňa plná lásky. Wow. A vlastne taký podtón je tam sladkých mandlí. Áno. No pozerám, ty tu máš aj rúže. Áno, máme teraz novinku. Mini rúže s maxi efektom, fakt akože nádherné farby. Ukáž mi. To je takýto. Je toto taký cyklamenový, krásny. No. Tu máme taký do rúžová. No aké síte farby. Síte farby fakt ako maxi efekt. Máme krásnu červenú farbu. Tu máme takú bledučku. A tu A máme koľko je 5. odtieňov? Tuším 13 som pozerala. 13 odtieňov a tuto máme ešte taký červený. Nádherné farby, ako človek si nebude z toho vedieť vybrať, ale sú to skvelé rúže na cesty, ako Áno, taký maličký do kabelky a... Alicka daj, lebo nás sa nám pokazí. Dobre? No a pozri, čo tu máme ešte do kabelky. Aha. Aj mini dážnik, takýto krásny skladací, aj s logom Oriflame. Krásnych takýchto pastelových farieb. Nádherný ako. A pozri, úplne jednoducho sa vystretila. Wow. Wow. No, tak to si budeme Krásne. užívať dážď. Krásny dáždnik do kabelky, No, hovoríš. lebo je taký maličký. Pre teba. Taký maličký. A toto je kolekcia Mino. To je v tej kolekcii toho tuším viac. Áno, áno. Aha. Je taká nádherná kolekcia. A v tejto kolekcii sú aj okuliare.
Nie sú to ani slnečné, ani nič. Je to ochrana pred monitorom, ako ak máte problém so spánkom, tak tieto okuliare vám vedia pomôcť, lebo ovplyvňujú, ešte raz, lebo modré svetlo ovplyvňuje náš cirkadiálny rytmus a vlastne sú to takéto okuliare, žiadne tmavé sklíčka, ani dioptrie sú tam není. To by sa mi zišlo, oni chránia Vyskúšaj oči. si. No, ja si ich môžem vyskúšať, lenže ja potrebujem na počítač dioptrické okuliare. Aj ja. No ale pozri, napadlo ma, naša babka to takto nosila. No, a to je lepšie. A vidíš, a ja si môžem chrániť oči, ja si ich kúpim, vidíš? No, vyskúšaj Lebo si si. môžem takto chrániť oči. To ma napadlo, babka, bo ja keď luštila kryžovky, nosila dvoje Áno. okuliare na sebe. Aj moja babka. Super, takže budú aj pre mňa. Budú aj pre teba určite. A Čo tam máme v ďalšie? tejto kolekcii je ešte aj kabelka. Tu nemáme, ale to je taká štýlová, úžasná kabelka. Ja som na ňu pozerala, No. lebo ja nosím väčšinou ruksak a som tak na ňu pozerala. No a je to vlastne ruksak, Áno. dá sa z toho urobiť kabelka a dokonca ešte jaktovka. Aha. No, No tak to je pekné. úplne ako super. A vlastne dážnik k tomu zladený, okuliare. No to budeme celé zladené. Perfektná kolekcia. No a čo tam máme ďalšie? Takže ďalšie, tu máme vzorku krycieho krému. Nájdete na strane 73. A vlastne, ak nakúpite vôňu z tohto katalógu na 20 €, tak túto vzorku môžete mať zadarmo. Ale, Gabika, nechceš tento make-up vyskúšať? No určite by som chcela, ale ktorý odtieň? Tak by som ti odporúčila prvé 3, tieto bledšie. A vyskúšaj si ich tuto na tejto kosti, aby si zistila, ktorý ten odtieň bude pre teba najlepší a v následujúcom katalógu, čiže v katalógu 14 by si už objednala make-up, ktorý by ti sadol. No výborne, tak určite si objednám. Buď ich máš za 30 centov jedna vzorka, alebo keď si objednáš tie vône z tohto katalógu, tak ju máš zadarmo. A aby sme boli voňavé, sebavedomé, takže určite si objednajte aj vône a máte vzorku zadarmo. No úžasne. No a ešte tam je novinka, vlastne v tejto telovej edícii je tu krém alebo gel proti striám. Obsahuje výťažok zo siky. Sika je veľmi liečivá rastlina, ktorá vlastne pomáha pokožke aj vytvárať si svoj kolagén a elastín. Aha. A môže sa tento krém používať aj keď žena je tehotná alebo dojčí. Áno. Vlastne keď aj praskajú prsníky alebo brúško, ale tiež na zadok, na oblasti problematické, kde teda sa vytvárajú tie strie. Tu by som upozornila, že keď žena dojčí a natiera si tie prsníky, aby pred tým dojčením si ten krém zmyla, ale inak ako používať ho môže. Áno. Tak som zvedavá, pretože s týmto problémom mám aj ja trošku Aj ja. a idem ho skúšať, tak Určite si ho objednám a za 2 vyskúšam ho. za 2 týždne by mali vidieť účinky, je to klinicky overené, tak vám potom poviem teda, či to ako fungovalo. No a tuším, máme aj k voňavke nový krém na ruky, nie? Áno, áno. A máme tu aj tú vôňu, tá vôňa bola už v katalógu v júnovom, myslím. Áno, ja tú vôňu mám a nádherná je. A čo hovoríš na ten krém ako? Tento krém, no krásne vonia, táto vôňa sa mi veľmi páči. A mne tá vôňa. Je to taká vôňa sebavedomia Áno. a také pozitívnej nálady. A čo je teda super, že keď sa vône vrstvia, tak dlhšie vydržia vôňa. Áno. A vlastne, aby vôňa dlho vydržala vôňa, treba ju striekať na masnú pokožku. Preto napríklad niektorí ľudia, ktorí majú masnejšie pokožky, tak na nich vôňa dlhšie vydrží, ako na tých, čo majú suchú pokožku, rýchlejšie sa odparí.
A čo je skvelé, teraz vlastne s týmto krémom môžeš si preterieť aj teda zápestie, podzujúce miesta, alebo prípadne si dať na krk, tam, kde si ideš vôňu striekať. A tým, že vlastne tú pokožku namastíš a nastriekaš následne na to tú vôňu, tá vôňa oveľa dlhšie vydrží. Aha, to je No. novinka, to som ešte Super. nepočula. Inak je to silný parfum, parfumovaná Áno, je silný. voda, vysoký obsah tých vôni, takže ho stačí maličko a fakt vydrží. A teraz máme aj novinku, tento antiperspirant pre pánov. Vlastne k tejto voňavke bola aj pánska, takže je to. A teraz tam máme tomu gôločkový antiperspirant, nádherné vonia. A odporúčam každému pánovi aj tú voňavku s tým zakúpiť. No super. A ešte vlastne, jak si hovorila o tých vzorkách, je tam vzorka aj na šampón na vlasy, Aha, to som ešte na nevidela. farbené vlasy, tak tiež si môžete teraz kúpiť vzorku, vyskúšať a vlastne následne v kampanii 14 potom šampón kúpiť, keď sa vám bude páčiť jedno, Áno. čo sa tých Duology a vlastne 7-krát násobne by mala farba vlastne ostať držať a byť taká žiarivá, krásna. Vlastne teraz po lete všetci vidíme, že tá farba Áno, rýchlo je rýchlejšie vyšetilala, mi to vyšetilo. takže určite takýto šampón na farbené vlasy odporúčam. No a pre pánov máme aj zastrihávač. V Oriflame nenájdete fakt len kozmetiku, ale nájdete tam aj rôzne Náš. pomôcky. Áno, máme tu 4 nadstavce. To sú tu 3 hlavice, jedna už je tu namontovaná a vlastne je to na uši, obočie, zastrihávanie vlasov a na nos. Toto je vlastne do nosa. To bude na obočie asi. Táto do nosa. Toto je zastrihávanie vlasov a ešte jedna noc chýba, niekde sme ju Stratili? asi stratili, niekde nám asi spadla. No tak máme teda 4 a jednoducho sa to púšťa, len sa to pootočí, ide tam jedna tušková, tá klasická baterka. Takže pre pánov je to skvelý pomocník. Ja ako hovorím, v Oriflame nenájdete len kozmetiku, to ale máme niečo. to je štetinka. Ešte je na štetinka na čistenie. čistenie. Nájdete aj takýto skvelý zastrihávač pre pánov. Fakt sa to oplatí. No a čo tam máme ďalšie? Neviem, ešte sme na niečo zabudli. A vlastne máme tu novinku, takýto krém na ruky. Viete, že krémov nikdy nie je dosť a v kabelke by každá žena mala mať krémy, ja ich tam mám tiež. Každý kabelke jeden, lebo stále si musí natierať ruky. A toto je novinka, je to s kokosovým olejom. A je to prírodný biokokosový olej na intenzívnu výživu a prírodné biokakaové maslo. Takže je to vyživujúci, bohatý krém na ruky, ako vyskúšajte. Ozaj tento katalóg skvelý, plný noviniek, asi sme povedali všetko. Prebrali sme všetko. Máme všetko z toho pozrite. Takže verím, že sa vám niečo zapáčilo a že si niečo objednáte. Určite sa s týmto videom inšpirujte a využite skvelé.